A je pravda, že napríklad s imagináciou bude inak pracovať, ja neviem, športový psychológ, mentálny coach, ktorý s imagináciou pracuje, ako keď vidíš vlhovú a šiferinovú hore na stanovišti, keď si vizualizujú cestu. A inak s imagináciou bude pracovať psychodynamický coach. Ale to je o tom, že čo robíš. Ako s ňou bude pracovať? Pravdepodobne bude najprv ako chcieť buď tou aktívnou imagináciou niečo osloviť, čiže podporiť klienta v tom, aby viac sa spojil so sebou a so svojím prežívaním. Ak prinesie nejakú metaforu počas koučovania, tak ju môže v tej imaginácii ďalej rozvíjať. Alebo môže prepájať tú fantázijnú cestu s nejakým telovým zážitkom alebo telovou skúsenosťou. Hej, na rozdiel od toho mentálneho kouča, ktorý s imagináciou pracuje výkonovo. OK. Pracujete aj v priestore? Alebo sú to vyslovene takéto imaginácia, vizualizácia, práca so snami? Alebo je to tak, že pozývaš klienta aj do toho, aby ste pracovali v priestore? Hej. Keď som spomenul tú systémovú dynamiku, tak systémová dynamika, že som hovoril o intrapsychickom konflikte, hovoril som o konflikte interpersonálnom a hovorím, že existuje aj skupinová dynamika alebo dynamika systému. A nemyslím teraz Hellingerovskú dynamiku systémov, ale myslím, že každý ten systém má vlastne skupinovú dynamiku v sebe obsiahnutú. Ja častokrát ako keby využívam priestor, či už na stvárnenie niečoho, čiže cez predmety môže ten človek niečo stvárniť, opäť uhol pohľadu náhľad, alebo ja teda hodne pracujem s telom a cez telo, takže, lebo teda je to moje pôvodné vzdelávanie v takých tých telových smeroch, tak, ale ináč to v koučovaní robí napríklad ontologické koučovanie, tiež hodne pracuje s telesnosťou, tak to telo môže byť nielen prežívané, tak ako teraz tu spolu sedíme, ale môže byť žité v priestore, vo vzťahu k veciam, ktoré sú v priestore, vo vzdialenostiach, alebo môže byť umožnené tomu telu napríklad sťahovať sa k niečomu, alebo to môže byť v tom priestore o tom, že je v pohybe to naše telo. A opäť všetky tie veci, o ktorých teraz rozprávame, by mali slúžiť tomu, čo sa práve v tej chvíli má diať na koučovaní. OK, že to má byť všetko aj v spoločnej dohode, že asi ten náhľad je, že Jednak by to malo byť etické. Nepáchame to na klientovi. Nepáchame to na klientovi, nedokazujeme si tým nič a hlavne je to o tom, že v istom momente tej konverzácie koučovacej my rozpoznáme, že v tejto chvíli môžeme ponúknuť klientovi experiment. Napríklad gestalt coachi to tak majú tiež, že ponúkajú v istom momente experiment. A my vieme, prečo chceme klientovi ten experiment ponúknuť. Práve, aby sa zvýšilo to uvedomenie, aby ten klient sa spojil so svojím prežívaním alebo klientka a aby vlastne v tom zvýšenom uvedomení potom sa mobilizovali všetky tie veci, ktoré tam sú obsiahnuté. Napríklad ten konflikt, ale môže sa tam mobilizovať aj zdroje alebo potenciál na kreatívne riešenie problémov, keďže sme koučovali. OK. Sú prístupy, ako napríklad Solution Focus prístup, v ktorom nenájdeš niektoré veci. Že Solution Focus prístup a Solution Focus coach nerobí niektoré veci. Že sa napríklad ako keby vo forme jazyka hneď vyjadruje o tom, že to nie je klient, ale že je to partner, alebo že viac sa sústredí na to, čo sú zdroje, to znamená, nenájdeš tam ten problem talk o veciach, ktoré sú povedzme náročné. Keby sme hovorili o psychodynamickom prístupe, je tam niečo, čo je tak špecifické, že to tam nenájdeme? Že tento prístup nerobí. Hej? Že tak, porovnala som to s tým SF-kom, lebo to je také ako keby najsilnejšie, že SF-kovči vyslovene niektoré veci ako keby proste nerobia. Nevidíš to v tých ich intervenciách. Čiže je niečo také v tvojom prístupe, čo tam je?
Nenapadá ma, že by vyslovene bolo niečo, čo je nejakým spôsobom tabu, alebo by to nemalo byť robené. Určite by to všetko, čo som spomenul, len to zopakujem, by nemalo byť robené divoko. Čiže o všetkom, čo sme doteraz rozprávali, k tomu treba samozrejme samostatné vzdelanie. Čiže ak používam karty, tak by som mal vedieť, že ako sa karty používajú psychodynamickým spôsobom. Myslím, karty napríklad v zmysle symbolizácie. Ale nemyslím si, že máme nejaké, ako keby, že by tá teória totiž to hovorí, že klienti nám prezentujú symptóm. A že na to, aby sme sa dostali od symptómov ďalej, tak by sme mali vlastne pomôcť klientovi určiť aj problém. To je naozaj odlišné. Lebo symptómy nie sú problémy. Problém je ten konflikt vnútorný, alebo intrapsychický, interpersonálny, alebo systémový, ktorý nám bráni vlastne využívať tie zdroje, potenciál, kapacity a následne vlastne žiť a dosahovať ten cieľ, ktorý chceme. Takže pre mňa je to skôr o tom, že čo je dôležité, je dostať sa od symptómov k problémom a od problémov k riešeniam. Lebo častokrát sa vytvárajú riešenia bez toho, aby boli jasné problémy. OK, tak toto sa mi zdá veľmi iné, ako má napríklad Solution Focus. To sa mi zdá až ako taká slučka. Že idem od symptómu k problému a potom od problému niekam k riešeniu. Keď sa ale o tom už rozprávame, tak nestane sa potom, keď ty nejakým spôsobom, mám pocit, že ak vidíš, alebo hľadáš, alebo rozpoznávaš nejaké symptómy, tak tam, že ja tam počujem ako keby nejakú mieru diagnostiky niečoho. Čiže prosím, oprav ma, že či to tak je, alebo nie je. A potom, ako keby, keď si predstavím to pátranie s tým klientom od symptómov k problémom, tak mám takú predstavu toho, že môže to byť veľmi ťaživá práca, keď sa dostávame ako keby na koreň problému. A že častokrát ja mám skúsenosť v koučovaní, že keď sa venujeme niečomu, čo je náročné, čo je povedzme ťažšie, a nie je to práve to vzletné a to budujúce, tak to vie byť také, že menia sa tam aj tie emócie toho klienta a potom je ako keby hodne ťažké sa posunúť k tomu, čo je to riešenie, lebo ten klient je tak ako keby, že niektorí to popisujú ako, že emočne dole. Tak nad tým premýšľam, že teda... Ja tú skúsenosť nemám. Ja ti to poviem aj k tej diagnostike, ale najprv poviem k tomu cez seba. Povedz, prosím. Ja mám zážitok psychodynamického koučovania na sebe. Niekoľko. A teda poviem to na takom akože príklade. Symptóm bol môj, príklad budem hovoriť, takže vlastne zachovávam mlčanlivosť. Nezachovávam, ale hovorím to so svojím zvolením. Symptóm bol v tom koučovaní, že vlastne trávim málo času so svojimi deťmi a že napriek tomu, že by som chcel s nimi tráviť ten čas, alebo to bolo to deklarované, tak vlastne si ten čas neviem nájsť, pretože je tam kopec iných vecí a tak ďalej a tak ďalej. Ak premýšľate o ceste profesionálneho kouča, alebo by ste si ako líder chceli doplniť svoj skillset práve o koučovacie zručnosti, pozývam vás na stránku www.coachagency, kde nájdete viac informácií o medzinárodne akreditovaných výcvikoch, napríklad o ročnom výcviku koučovania v existenciálnom prístupe alebo online výcviku v prístupe Solution Focus. Môžete s nami získať ACC titul alebo PCC titul v Medzinárodnej federácii koučovania práve cez absolvovanie týchto výcvikov. A tieto výcviky, čestne môžem povedať, že sú veľmi komplexnou a poctivou prípravou na cestu profesionálneho kouča alebo koučujúceho lídra. Srdečne vás pozývame, popozrajte si. Ak by ste mali otázky, tak neváhajte nám napísať a tešíme sa na vás napríklad na niektorom z našich výcvikov.
to bol prezentovaný problém s cieľom, že ja neviem, keby to bolo špecifické merateľné tak som tam kľudne stanovil si nejaké tie, ako keby, že ako by to mohlo vyzerať ideálne, dajme tomu, alebo aj približne tomu ideálne. Keď hovorím o slove problém, tak je to naozaj o tom, že prečo som si vytváral, alebo si vytváram ten život tak, že mám ten symptóm. Čiže napríklad, čo ma stopuje a prečo mám úzkosť, ak by som mal niečo pustiť. Čo tá koučka so mnou robila ďalej, je, že sa pozrela na to, akým spôsobom vlastne môžem, keď bol zadefinovaný problém, že mám úzkosť a strach z niečoho, to už nejdem teda do detailov, že z čoho, tak akým spôsobom môžem s tou úzkosťou, keď už som mal ten náhľad, ma pozbudzovala k tomu, aby som hľadal riešenia, nie na to zorganizovať si čas, ale na tú úzkosť. Preto hovoríme, že psychodynamické prístupy pracujú a úzkosť, pocit viny, všeličo tam bolo, hej? A preto hovoríme, že tie psychodynamické prístupy nepracujú na povrchu, ale below the surface, pod povrchom. Lebo žiadny klient, alebo veľmi málo klientov príde, že problémy časového manažmentu sú vlastne niečo úplne iné ako tá symptomatológia. A mňa to neponáralo do nejakých ťažkých, strašne hlbokých, desivých vecí, nie že by som sa ich nedotkol, ale mňa to skôr ako keby obohatilo táto konverzácia o to, že som mal ten zážitok, že aha, toto som naozaj ja. Aha, ty počuješ, že toto som ja, taký, aký som, so všetkými tými vecami, ktoré si so sebou nesiem. A potom bolo oveľa jednoduchšie prijať jednak seba a potom aj v konečnom dôsledku slobodnejšie konať. Preto, lebo dovtedy som bol ako klasický prokrastinátor, hej, až potom keď a iba vtedy a za týchto okolností a vlastne som si žil niekde úplne inde a viac a viac som podporoval ten konflikt vnútorný. Tými nefunkčnými riešeniami, mimochodom. OK, ktoré boli vykonštruované v zásade. Tak, akože tie riešenia, keď sa ma spýtaš, že ako schudnúť, tak ti poviem veľa riešení. Aj by boli reálne, aj by boli podľa smart kritérií, ale s chudnutím má veľa ľudí konflikt. S manažermi má veľa ľudí konflikt. S obchodom a predajom má veľa ľudí konflikt. S konfliktmi má veľa ľudí konflikt. Takže preto sa mi zdá, že je dôležité ako keby to psychologické poznanie v konečnom dôsledku na to, aby sme ako keby pomohli v tej konverzácii ľuďom zvýšiť uvedomenie. Znova to sa vrácam k tým kompetenciám. Mne zvýšenie uvedomenia skôr pomáha, ako preťažuje. Ale je možné, že sú klienti, ktorí z tohto naozaj nebenefitujú. OK. Trošku si mi už odpovedal a moja otázka smerovala k tomu, že čo teda môžu očakávať klienti, ktorí si vyberú takéhoto kouča, ktorý pracuje práve v takomto prístupe? No, dúfam, že budú počutí. A že budú počutí naozaj tým špecifickým spôsobom. Hej, keď pôjdu za STF koučom, tak budú počutí špecifickým spôsobom. Keď budú u psychodynamického kouča, tak budú počutí špecifickým spôsobom. To môžu očakávať. Fakt ako keby, že to není o aktívnom počúvaní. Aktívne počúvanie sa vyjadruje väčšinou parafrázovaním a sumarizáciou, prípadne tým, že zopakuješ to, čo si počula vo výroku klienta, presný výrok klienta. V tom počúvaní budú mať zážitok empatického počúvania, ale zároveň, že budú tí ľudia mať zážitok, že ten coach počuje aj tie konflikty vnútorné v tom, čo je prezentované, že ten coach počuje aj tie interpersonálne ťažkosti a všetky tie emócie, ktoré sú tam prítomné. Takže to je prvé. To, čo budú mať zážitok, že ten coach bude veľmi zvedavý. To je podobné, tá zvedavosť tej not knowing pozície, z tej pozície nepoznania je veľmi dôležitá. Čiže budú ako keby mať zážitok toho záujmu
otvorenosti, nielen voči tomu, čo oni chcú a ako sa tam majú dostať, ale zájmu a otvorenosti voči tomu, kto oni sú. Čiže môj záujem je o človeka a o to, čo všetko sa v tom človeku vlastne deje. Čiže tak ten záujem, že ja sa zaujímam o teba a nielen o to, čo ty chceš dosiahnuť. A potom budú pravdepodobne mať zážitok, ak to bude dobrý psychodynamický coach, že ak sa zvýši to uvedomenie kľudne kreatívnymi spôsobmi okrem otázok alebo toho aktívneho počúvania, tak že pravdepodobne budú mať zážitok, že ti pomáha ten coach sa pozrieť na to, ako, a to je podobné veľmi podobné s inými koučovacími školami, ako to zvýšené uvedomenie vlastne môže viesť k rozhodnutiu a k akceptácii rozhodnutia. Napríklad rozhodnutie konať alebo nekonať, rozhodnutie prebrať zodpovednosť, ale a ísť za cieľom, alebo pustiť ten cieľ. Nie sme my úplne tí, ktorí stoja s bičom nad klientmi a chcú po nich cieľa a záväzky, čo neznamená, že sa nezaujímame. Ten záväzok môže byť, alebo ten cieľ môže byť, že OK, tohoto som schopný, jak s tou mojou rodinou, keď som zistil o tej úzkosti, tak ja som niečoho bol schopný. A už to určite nebolo to, s čím som tam prišiel na úvod, že si naplánujem čas tak, aby som mal vyšrafikovaný diár. 1/3 pre rodinu. Sú nejaké špecifické témy, ktoré tento prístup má k ním trochu bližšie? Lebo asi teda vie sa popasovať s rôznymi témami, ktoré klienti prinášajú. Ale že či predsa len k nejakým oblastiam, lebo hovoril si rozhodovanie, konflikty a tak ďalej. Je niečo, čo má bližšie? No ja ani vlastne... Ja moc nekoučujem ako také tie životné témy. Že u mňa ľudia, keď prídu tak so životnými témami, tak sa to väčšinou týka ako keby, tak sa to väčšinou týka, že ma vyhľadajú ako psychoterapeuta. Ak ma vyhľadávajú ako kouča, aj tá tradícia psychodynamických prístupov v organizáciách sa týka primárne leadershipu, skupinových dynamík a vplyvu skupinovej dynamike tímov alebo organizácií na fungovanie tých rolí a toho, ako my fungujeme v tých rôznych rolách a v tých rôznych pozíciách v tom systéme organizačnom. A s tým sú spojené problémy riadenia, plánovania, organizovania, hodnotenia a v zásade celý ten ako keby development v profesionálnej roli napríklad manažera. Plus týmy, to som spomenul. Čo z tých osobnejších tém, tak je to naozaj ako keby to, čo si spomenula asi aj ja predtým. To sú problémy rozhodovania a kľudne aj to, čo som ja teda zažil, aj som to teraz tu ponúkol, to je ten problém sebariadenia. Len, a to som tiež spomenul, mne sa zdá dôležité si uvedomovať to, že máme tam človeka v systéme, že za mnou, keď prichádzajú ľudia, tak si hodne uvedomujem tú systémovú dynamiku. Že manažér je do značnej miery limitovaný tou rolou a tá rola je prienikom medzi jeho osobnosťou a tým systémom. Takže veľmi sa ja venujem aj tomu, že ako to je v tom prostredí, kde operuje ten človek v tej svojej roli, ako uchopuje tú rolu lídra, čo v tom bráni, aké má presvedčenia, predpoklady, častokrát nevedomé. Takže tak. Možno teraz úplne tak trošku odbočím, alebo urobím taký ako keby hríbik nad tým. Veľa ľudí už vie, že existujú nejaké koučovacie kompetencie a už sa tým začali zaoberať a už je tu tá éra toho, že áno, aj rozumieme tomu, že máme nejaký profesionálny rámec a dodržiavame nejaké kompetencie. Prečo podľa tvojho názoru je dôležité, aby coach mal nejaký náhľad, s ktorým pracuje v koučovaní
A prečo to nie je iba tak, že stačí sa naučiť nejaké zručnosti, ako si povedal, aktívneho počúvania a že urobím s ním nejakú dohodu a niečo podobné a nazveme to life coachingom alebo nazveme to business coachingom, ale že prečo je podľa teba a tvojho názoru dôležité, aby coachi sa učili nielen kompetenciám, ale mali aj profesionálny náhľad do práce s klientom. No, najprv chcem povedať, že to není dôležité a to v tom dôsledku, že ak vy ste manažer, ktorý koučuje, tak pravdepodobne vám bude stačiť grow vo výťahu. Čo to dneska čaká, ako na tom si, čo vidíš ako dôležité, ako si to sprioritizuješ, čím začneš. Dovidenia. Čiže nie každé koučovanie musí mať takto robustnú teóriu, ale keď už niekto chce byť profesionálnym koučom, tak by ju mal mať. Áno, tam som to smerovala. Ešte chcem povedať, že aj ten Galway, aj ten Whitmore, ako tí tatičkovia zakladatelia, vychádzali z kognitívnej psychológie primárne. Čiže to nie je tak, že by ju nemali. Že oni vlastne tú teóriu, tie modely obsiahnutú majú. A to je kognitívna, respektíve kognitívno-behaviorálna teória. Primárne kognitívna. Koučovanie vychádza primárne z kognitívnej psychológie. Nie psychodynamické, kognitívne. Ale jednoduchá odpoveď je, že ak chcem byť profesionálnym koučom, tak potrebujem vedieť, prečo robím to, čo robím v danom momente, keď to robím. Čiže keď niečo hovorím, napríklad keď počúvam aktívne a sumarizujem, tak, alebo kladiem otázky, ktoré explorujú alebo mapujú, to je jedno, problém alebo riešenie, budúcnosť, cieľ, to je jedno, tak potrebujem vedieť, že prečo to v tomto čase, v tomto momente rozhovoru robím tak, ako to robím, lebo aktívne počúvať sa dá 4-5 spôsobmi. Ja som dneska hovoril o tom psychodynamickom. Ty si spomenula špeciálny spôsob, ktorý máte. Takže myslím si, že keď to neviem, tak robím, tiež to spomenul tak veľmi ľudovo, že nás vždy nejaká teória riadi. To není tak, že by sme boli ateoretickí. Hej, keď sa pýtam nejakú otázku, tak to, prečo sa ju pýtam, by som mal vedieť, lebo keď to neviem, tak v zásade aj tak je za tým nejaká hypotéza, predpoklad, niečo tým chcem dosiahnuť, zobúť sa, spamätaj sa, upozorniť ho na niečo. Ne? A keď toto naozaj, ako keby chceme robiť profesionálne túto prácu, tak by sme mali byť tou teóriou rámcovaní, podkutí. Okrem toho si myslím, že sú 3 veci, okrem kompetencií, ešte ďalšie 2, ktoré sú dôležité pre koučov profesionálnych. A to je etika, etická zrelosť a teda teória. Lebo opäť, akože kompetencie sú fasa, lebo to ti hovorí, že akým spôsobom čo robí. Ale čo ideš robiť v tom koučovaní, na to ti dáva odpoveď teória. Potrebujete, ako pri každom prístupe, solidné vzdelanie. Čiže toto není prístup, ktorý sa dá naučiť za 60 hodín. Keď chcete 60-hodinové vzdelanie, nechoďte do... Toto je prístup, ktorý sa učí celý život, a ktorý sa učí nielenže celý život, ale ktorý sa učí tým, že neustále supervidujete svoju prax, mentorujete svoju prax, že ste v takom tom kontinuálnom profesionálnom rozvoji. Takže ak vás to zaujíma a vyžaduje si to odvahu a vyžaduje si to sebaskúsenosť. Tento prístup sa nedá naučiť, ako sa dá technik, ktorá sa dá používať, lebo je to spôsob bytia s klientom. A to potrebujete mať najprv zážitok na sebe. Takže ak vás niektorý z psychodynamických prístupov zaujíma, odporúčam najprv si to zažiť na sebe, aby ste vedeli aj, aké sú limity toho prístupu, pretože každý prístup má limity a je etické jednak im rozumieť a jednak je etické aj vedieť viesť dialog takým spôsobom, aby sme vedeli, že nepoškodzujeme klientov.
Práve preto, lebo pracujeme s prežívaním. Nielen s myslením, ale s prežívaním. S telom, s emóciami. Takže toto je dosť dôležité, že to vzdelanie a poznať limity toho prístupu. OK, hovoril si, že psychodynamický prístup je ako keby taký ten širší. Ja som si to trošku ako dážniček predstavila. Áno. A hovorí, že keď si ľudia budú chcieť vybrať niektorý z tých psychodynamických prístupov, vedeli by sme povedať, ktoré to teda sú? Že ktoré prístupy spadajú pod ten dážnik psychodynamických? Hej, jeden z nich sa volá psychodynamický. To je také zvláštne, že Okay. ten existuje prístup v Anglicku, ktorý my sme zažili a veľmi sa nám páčil, a to je systémovo psychodynamický, že prepája tú intrapsychickú s tou systémovou dynamikou v tej roli tej organizácii. Takže to je systémovo psychodynamické koučovanie, k tomu existuje kniha. Existuje kniha k psychodynamickému koučovaniu, ako som spomenul. Spomenul som, že existujú napríklad rôzne tie vetvy psychodynamické, napríklad Adleriáni. A dokonca existuje aj psychoanalytické, ale to už není koučovanie, to je skôr konzultantstvo. Taká medzinárodná spoločnosť pre aplikovanie psychoanalýzy v organizáciách existuje, čo už je teda ako fakt, že keď chcete odísť do tých organizácií a neostať len v koučovaní. Na Slovensku prišla kedysi Sandra Wilson a teraz to tu robí Silvia Galová. Prístup, ktorý je hodne informovaný transakčnou analýzou. Čiže transakčná analýza v samotnej svojej podstate síce humanistické východiska má, ale je tam veľa aj psychodynamického myslenia, takže dalo by sa to, niektorí kolegovia to zahrňajú pod psychodynamické prístupy. A myslím, že na Slovensku by som tuto takto aj skončil. Že na Slovensku nie. Ani v Čechách neviem, že by existoval špecificky psychodynamické vzdelávanie. Nemecko a Británia. OK. Bežala mi ešte posledná myšlienka a to, že hovorili sme o tom, že čo psychodynamický coach počúva, čo si všíma, s čím pracuje, akým spôsobom pracuje. Aký to má vplyv na kouča? Že keby sme si všimli, že povedali sme o procese, povedali sme o klientovi, ale je to nejak tak, že ty vnímaš to, že má to na mňa dopad ako na osobnosť človeka, kouča, ktorý vstupuje do tej role ako keby potom profesionála? Ten náhľad psychodynamický? Ja som preto povedal seba skúsenosť, že najprv potrebujem mať zážitok, ako to poznám u seba, to, čo chcem hľadať u druhých. To je prvá vec. Alebo to, čo chcem počúvať u seba, potrebujem vnímať u seba. Keď sa chcem zaoberať emocionalitou, emocionálnym polom, vnútornými konfliktmi, potrebujem mať tu seba skúsenosť do seba. To je akože úplný fundament. Čo to spôsobuje, ak sa pýtaš na toto, čo to spôsobuje, tak mne to pomáha byť v konečnom dôsledku so sebou súcitnejší. Primárne. Že keď lepšie rozumiem tomu, kto som, tak viem, že som aj čierny, aj biely, aj aktívny, aj pasívny, aj nejaká osobnosť, ale zároveň, že môžem byť aj iný. Čiže mne to pomáha lepšie rozumieť tomu, kto som, prečo fungujem, prečo niekedy fungujem, prečo niektoré vzťahy mám také, ako mám, a niektoré nemám také, ako by som chcel mať. Takže toto všetko ako keby ti to prináša, lebo vlastne ten proces koučovania, ako hovorím, si to pekne povedal, to není páchať niečo na druhom, nejaký prístup, to je vlastne spolubytie s druhým týmto spôsobom. Takže platí to, že ak chceme niečo skúšať, teraz to naozaj tak poviem, že na iných ľuďoch, tak by sme si tým sami mali prejsť. Že nemalo by to byť naozaj tak, že tým to páchame. Ja mám pocit niekedy, že ľudí niečo zaujme, napríklad arteterapia, artefilatika,
a zrazu ponúkajú nejaké techniky. Kľudne z arteterapeutického rámca. A mňa by zaujímalo, že ako tú techniku majú zažitú na sebe. Ako ju majú pochopenú, uchopenú. Ako majú prežitú. Ako oni vedia, čo s nimi vlastne to môže a nemôže robiť tá intervencia. Čo im to umožňuje. Čo okolo toho všetkého ešte je. Takže seba skúsenosť. Ja si osobne myslím, že kouči nepotrebujú toľko individuálnej psychoterapie ako psychoterapeuti, ani toľko seba skúseností skupinovej ako nejakí, ja neviem, psychoterapeuti, ktorí pracujú takýmto spôsobom, ale že si myslím, že kouči potrebujú oveľa viac seba skúseností. Že kouči, keďže sú nástrojom, oni, nie ich techniky, tak potrebujú vo veľa viac reflektovaného zážitku, kto sú oni. A keď som spomenul tú Sandru, tak ona robila kedysi doktorát z koučovania a robila taký výskum a urobila svojho času odporúčania aj pre ICF, aj pre IMCC, že koľko hodín seba skúsenosti a v akej podobe by mohli mať tí, ktorí idú koučovať druhých ľudí. Je ešte predsa len niečo úplne na záver, čo by sme mali povedať? No, že ak by niekto chcel o tom vedieť viac, alebo by som bol nezrozumiteľný v tomto rozhovore, čo ak nikdy sa s tým nestretli, tak to bola možno, že aj v hutnom čase veľká nálož. Tak ak som bol niekedy nezrozumiteľný, tak sa ospravedlňujem a keby ste potrebovali viac, tak odpoviem, mi dajte vedieť, alebo napíšte a odpoviem. V prípade záujmu, otázok, nejasnosti a záhad, ako to ty rád hovoríš, tak, sa môžu obrátiť na teba. Tak. Vlado, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas a vidíme sa niekedy na budúce, mám predpoklad, v nejakom ďalšom projekte. Na našich podujatiach. Čau zatiaľ. Ďakujem, maj sa krásne.